A Fero, už stačí toho snehu, nevyrábaj toľko. Čo? Už nevyrábaj toľko snehu, veď ľudia prišujú, že nestíhajú zariať auta. Veď ale si povedal, Sol- sa to sol- vyjebal sol- na Vianoce, že teraz. Chcel moc vyrábaš, ale Nerobuj. už aj stačilo, nemyslíš? No a tu sa vlastne vyrába ten sneh a toto je vlastne ten človek, čo to môže a prečo ste dneska ráno meškali do roboty. To je on. A už ozaj predstav, už ti jebe. Už stačí, vypínam. Poslednú. A kábel ti presriem. Vidíte a potom. Žodrňači nestíhajú v Ružomberku. Tu je ten. A toto kde pošleme? Tam do piči do Riti, do Revúc? A tam je najbano, no. A tam už sú zvyknutí chlapi. Idem zavolať rozvoz. Piči, veď ja robím rozvoz. Litovské Revúce, nenevajte sa, ale... Mákaj. Si som vravel, že chcem nové služobné. Tu sú. Nové budeš mať, keď zarobíme na Čo to. skoro do sliačov. Si problémy narobil ľuďom teraz. Ja to jebem. Nesneží už tento. Chvála Bohu.